Zdravím v prvom rade všetkých fanúšikov Spartaka. Tešíme sa na akciu, ktorá má svoju tradíciu. Som rád, že sa znovu uvidíme, že spoznám nielen tých starodarcov, ktorí tradične chodia, ale chcem pozvať aj prvodarcov z radov fanúšikov Spartaka, aby rozšírili a pridali sa k tejto nádhernej akcii, ktorá má svoju tradíciu, a verím, že i do budúcna budeme spolupracovať naďalej a budeme sa 4-krát do roka pravidelne vydávať tak, ako doteraz. A ešte by som sa opýtal, hlavne teda tí, ktorí sem pôjdu prvýkrát, aké také zásadné veci by mali splňať, aby mohli byť úspešnými darcami krvi? No, v prvom rade musia byť zdraví, prídu sem, odpočinutí, vyspatí, požiadne nejakej nočnej, ráno si dajú normálne primerané raňajky, nič masné, nič vyprážané, prídu sem, vypíšu si dotazník a jednoducho po dohovore alebo po rozhovore s lekárom verím, že prejdú týmto pohovorom a budú môcť normálne darovať krv. Viem, že tam je ešte nejaké vekové obmedzenie, minimálny vek, maximálny vek. Minimálny vek je 18 rokov, po dovršení 18. roku, a v podstate ako prvodarca do takého 55. roku života by bolo vhodné, aby ten človek bol starší, to už by sme boli veľmi opatrní. Ten človek musí byť, ako som povedal, zdravý, čiže žiadne lieky dlhodobo nesmie užívať, nesmie mať nejaké akutné zdravotné ťažkosti, to znamená v období chrípok, nejaký kašel, nejaké nádchy. Čo sa týka dlhodobého užívania liekov, je to na pohovore, nech príde lieky na tlak, netreba sa vopred dáť, báť, že by ten človek nemohol darovať krv. Čiže treba prísť, pobaviť sa, porozprávať sa, možné alebo nie. My hovoríme, že my máme červeno-čiernu krv. Červeno-čiernu, tak. Tak povedzte nám, čo sa vlastne s tou krvou ďalej deje a na čo vlastne slúži? U nás je terminus technicus, že zoberieme darcom tzv. Celú krv. Tá krv sa po spracovaní potom rozdelí na dve časti, je to plazma a červené krvinky. Čiže červené krvinky tie v podstate sa spotrebujú do 2 mesiacov, ide práve to, čo sa daruje tým ľuďom, teda respektíve tí ľudia, čo v nemocnici privýjmajú pri rôznych úrazoch, pri stratách krvi, dostávajú práve tú červenú masu. A potom ostáva plazma, ktorá sa hlboko zamrazí, musí pol roka sa počkať. Znovu sa musia vyšetriť parametre darcov a potom tá plazma sa môže tak dať na liečbu ako tá červená zložka, s tým, že tá plazma zase je na iné indikácie. Sú to povedzme straty telesných tekutín, ako sú veľké rozsiahle popálenie, transplantačné veci. Čiže v podstate základ je ten, že sa to rozdelí na plazmu a červenú zložku. No a my sme tu teda v Trnave, ale vy ste národná transfúzna služba, takže kam putuje tá krv, pretože viem, že tým darcom je úplne jedno, komu tá krv pôjde, tak. Ale tak zhruba, keby ste povedali. Principiálne je to tak, že v podstate Národná transfúzna služba vznikla preto, aby zabezpečila celoplošné ako potreby pre prijímateľov krvi. To znamená, že krv, ktorá je odobratá v Trnave, v gro ostáva samozrejme v Trnave, ale predávame povedzme aj tým kvázi menším nemocniciam, dodávame im, ako je povedzme Piešťanská nemocnica, od nás berie povedzme raz za čas Galánska nemocnica a Skalická nemocnica, to znamená nemocnice v našom spáde Trnavského kraja, a plus samozrejme koncové nemocnice v Bratislave, Národný onkologický ústav, transplantačné centra. Tým v podstate tiež pomáhame zásobovať Bratislavu, lebo naši ľudia z nášho, teda Trnavského kraja, chodia tiež do týchto nemocnic a tú krv tiež potrebujú. Jedna taká vec, ktorá medzi ľuďmi koluje, že s tou krvou sa obchoduje a že je to nejaký súkromný kšeft. Ja viem teda, že vy nie ste súkromná firma, vy ste príspevková organizácia. Ministerstva zdravotníctva, áno, ale ako v podstate všetky, nie že zákony, samozrejme papier, zákony sú na to, aby sa držiala, ale skutočne môžem zodpovedne povedať, že sledovanie tej krvi, pôvod, všetko vyšetrovanie a tak musí byť presne zdokladované, odkiaľ je tá krv, ako ide, proste táto sú presné kódy, čísla, ona musí vyhovať, ale jednoducho nejaký zahraničný biznis to ozaj môžem vylúčiť. Ako. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne a teším sa. Teším teda sa aj ja. Pekný deň.